uplatňuje? Dodržiavate zdravý životný štýl? Tak ako sa to vezme, ovocie, zelenina musí byť, ale pravda, že aj nejaká klobáska a slaninka sa nájdu, takže jeme všetko. A nespôsobuje vám to žiadne zdravotné problémy? Aby som neporiekla, tak zatiaľ nie. A nechceli by ste teda skúsiť teda tak akože prejsť na nejakú zdravú stravu, zdravý životný štýl? No tak, čo ja viem, nevydržalo by nám to. Takže skôr asi teda také tie tradičné recepty od starých materí. Áno, tak tradičná kuchyňa, čo sa volá, kedy varilo, tak to varím aj ja a všetkým to chutí. A robíte to už určite asi z pamäti teda za toľko rokov a niekedy sa pomôžete internetom nejakými inováciami? No tak teraz už hej, lebo však stále je niečo nové, ale ináč idem z pamäti podľa tej klasiky. A vaša dcerka sa skúša pripájať, pomáhať vám? Až príliš. Ona je všade pichnutá, ona by všetko varila, všetko skúšala, tak ale baví ju to, tak ju nechám. Tak to je super, že máte takú pomocničku. Tak to áno. Aby to vydržalo? Dúfam. Za pár rokov to už nebude. Dodržiavaš zdravý životný štýl? Rád papáš zdravé veci? No, ja hlavne tu nejaká také. A maminka čo také dobre zdravé pripravuje? Mama, ona tak oplatky robí, to už aj máme. Ale z tej zdravej výživy, že čo také papať? Nie na Vianoce. Ja myslím tak, že čo tak zvykneš teda papať, čo tak zvyknete papať také zdravé? Jablko. Jablko. A nejaké šaláty alebo nejaké mäsko? To je meso, to ja hlavne. Mama má rada šaláty. Aj oco. A z tých ryb máš rád iba toho tuňaka alebo nejakého iného? Tuňaka a už nič. A koľkokrát za deň papáš? Koľkokrát? Tak ako kedy, keď už aj do raňajkujeme, tak ja sa ešte tak o hodinu aj dám, keď. Tak ale zo 5 krát určite raňajku, obed, večeru papávaš však. Mhm. A 10 je lovrán? No, aké mi mama dá, ak mi dá tuňaka, tak to hneď zjem. Si rybkový riadne. A čo k tomu je, nejaký chlebík alebo knek? Chleba a rožok. A dávaš si k tomu ešte nejaký šalátik, nejaký ľadový? Nie. A papávaš ovoci a zeleninku? Mhm. Asi tak koľkokrát za deň? Tak ako kedy. Dodržujete nejaký zdravý životný štýl doma s rodičmi? S starkými? Starka veľmi ani nie, ale moja mamina hej. A v čom to spočíva? Mamina chodíva do fitka. A ja chcem ísť stále s ňou, ale je veľa ľudí vo fitku a tak. No. Prečo chceš do toho fitka? Pretože chcem sa hýbať a schudnúť hlavne. A maminka teda dodržiava asi aj zdravú stravu, však? Áno, lebo ja nedodržiavam, lebo ja si, mne mamina hovorí, že do 6. večer by som už nemala nič jesť a ja si ešte o 8. dám čokoládu a tak. No tak to už nie je moc zdravé, to má maminka ozaj pravdu, radšej nejaký šalát, že? Aha. Ale ani to nie. Ani to nie. A čo tak najradšej papávaš? Ako zo sladkosti alebo normálne? Nie, bežné jedlo, bežné. Aha, no asi, no raňajky nemávam, ale cez obedy asi vypražený sýr, špagety a palacinky. A na večeru, tak čo zvykneš papať? Na večeru väčšinou šaláty alebo pizzu. Tak šalát s pizzou, to je také vykompenzovanie. No. A maminka, keď varí, tak odkiaľ čerpá tie recepty? Z hlavy, alebo z internetu, alebo z kuchárskych kníh? No, ona vyskúša jeden recept a hneď si ho zapamätá a už keď si nie je istá, tak si pozrie pre istotu, ale ináč robí z hlavy. A ty tiež zvykneš pomáhať pri príprave papania? No, niekedy, ale nie je veľmi. Taký zdravý životný štýl teda, či uznávate? To uznávam. A praktizujete? Obdivujem aj takých, čo vydržia na zelenine. Nechýba niekedy to mäso, nemusí byť často, ale
No ale zase až tak ho nedodržujem, by som povedal, ako by patrilo. No ale snažím sa, že čo sa dá. A keď teda dodržujete, tak v čom to spočíva, to vaše dodržiavanie, keď sa vám to teda zrovna darí? No, áno, napríklad ovsené vločky vždy jem s banánom, alebo s nejakým ovocím. No a už pomenej jem na obed, čo varíme. Už nie je tak, ako bola, keď sa napráskala, už nie. No a večer nejakú ľahkú večeru. Saláma pre mňa nemusí byť, to niečo ovocné si dám, alebo zeleninu. Brokolicu strašne ľúbim, to teda, to keď vidím, to hotovo. Na cesnaku? Parenú. Ja si ju len sparím, ja neviem, či mi to tak vyžaduje, že tú brokolicu aj inšie. Čo? Tak tá je veľmi, veľmi zdravá. Zdravá, no. Že organizmus si pýta, čo potrebuje, no tak neviem, ovocie, zeleninu to. Zvyknem aj zeleninové šaláty, alebo teda polievky ľúbime a zase hovorím, tak veľmi to nedodržiavam ako poctivo, ale snažím sa. No. Takže asi skôr taká tá tradičnejšia kuchyňa u vás je, áno? Čo už človek naučený za tie roky. Všetko samozrejme z pamäti. Ale udeninu už sa ovzaj malinko to už, lebo to je ťažké už pre nás. Ale snažíme sa. No. A keď varíte, tak zvyknete variť teda tie tradičné jedla a zvyknete si aj nejakú inováciu do toho vsadiť, čo viem, pozrite si niečo na internete, alebo vám niečo deti povedia, vnúčo? Áno, keď nájdem, alebo aj v časopise, pozdáva sa mi to, tak to skúšam. Aj koláč, alebo aj polievky. Skúsim vždy. Ako kurkumu napríklad len rok už som začala používať a chutí mi to. No takže tú väčšinou dávam do jedla, ale snažím sa, no. Keď už volá, čo sa dočítam. Koľkokrát za deň papáte? No, tak prvo som len 3-krát, ale potom som bola strašne hladná. Tak teraz jem 5-krát ráno, na obed, večer a pomedzi nejaké ovocie. 10. olovrant. Mm-hmm. Takže aj teda oriešky? Oriešky zvyknem, ale nie veľa, lebo mám problémy so žlčníkom a to mi vadí aj paprika, aj oriešky. Mm-hmm. Ale sem tam zhreším. Potom ma bolí. Ale aj tak sa stravujete podľa mňa veľmi dobre, perfektne športujete, ste zlatá šikovná. Lebo poviem vám tak, že by som nevydržala, keby som nechodila, tak už volade sedím. Ja keď som nešla, tak môj muž napríklad ten nechodí, tak on má problémy s nohami, ale má cievami, tak mu aj uznám, že ho to bolí veľmi. Takže aspoň ja sa musím snažiť. Lebo kto nás bude? Mm-hmm.